Takže priatelia, ja vás poprosím, privítajte Attilu Domboša! Ale chcem počuť od vás jeden krásny potlesk. Sú 4 hodiny a naša kola smrti v tejto chvíli ožíva. A momentálne tam ostáva úplne sám, len on a jeho mašina. Takže uvidíme, ako to Vážení přátelé, ale musíte ho pořádně vyhecovat. Pořádně vyhecujte. Náš vás, priatelia. Prosím, hodně vyhecujte. Celá Bratislava. Takže momentálne troška adrenalínu. Ale pořádně neustále pozbuďujte, pořádně dělejte bordel. Počkejte, až to spustí, to nepochopíte vůbec nic. Ale to chce pořádný bordel. Počkejte za chvíľku. Pořádnej bordel! Pojďme na něho! Pojďme na pozbudění! Teď uvidíte pořádný přetížení. Ako už som spomínal, o pritažení pokiaľ by jazdí z vodorovne, jazdí sa tam 60 až 70 km rýchlosťou. On si to vyžiadal sám, ani som vás musel hecovať absolútne. Pritaženia sú rovnomerné, 5 až 6 km. Takže uvidíme, čo to bude tentokrát. Takže momentálne to nebude horizontálna, ale vertikálna jazda. Ako už sme spomínali, tam dosahuje jazdiť v tom úplne veľkom bode 200-žový stav a pár milisekúnd na to. V spodnej časti až 8 až 9. Takže ako sa mi podarí dostať ale sa za sebou. Pozrieme sa, či nie je záber, sa ešte môže nabísť. Takže Domboš Attila momentálne predvádza svoje umenie so svojou len
100 cm kubických a on tam zostane? Isto? No ja by som tam teda, priatelia, určite išiel. By sa kamaráti krútili. Ty nemáš ani ochranné prvky nejaké na sebe. Záver si podpísal. Si zadoložme, kľudne zatleskať. A takto teda nový gól aj zreagovali. Naša gula smrti je opäť a zás voľná, momentálne len s našim jasom. Podotýkam, že jeho Kawasaki je mierne upravená monogrosová mašina s obrehom celú Michal Kubický. Tak, teraz už môžeme tlieskať. Fantázia! Uvidíme, čo nám ukáže tentokrát. Zase ide niekto dnu. Nebude rýchle. Nie. Čo idú odviac z tej motorovej chvíle, benzín do motorky došiel? Či? No deti, teraz sa radšej nevydajte. Toto nevyzerá veľmi. Motorová píla a motorka v jednej guli. Čo to ide robiť? Piatok 13. nie je. On potrebuje počítač potlesk. Toto sme chceli. Motorová píla naša... Nie. Nie. Tak teraz mu zatleskali, priatelia. Na ostro. A ešte so zalepenými očami, alebo respektíve s kúkou na hlave. Vie vôbec, kde je sever? No, ja teraz úplne sa odločím, lebo toto vážne nevyzerá. Neviem, či by som tam išiel do môj, ale určite nie. Ja som taký zrazu, že ešte nevedel doma, ani sa neviem ešte do takého druhého vecť. Každopádne sa tomu doveduje, kde je tom a uvidíme, čo nám dokáže teraz. Takže videli sme tam aj vodorovnú jazdu, aj nejaké tie druhé šikmom a zmena následne z vodorovného.
to aj počítať. To je 8 zvislých a 6 volených. Vítam, že za tento čas sa nedá ani nadýchnuť. A ja som si spomínal, tým menším, to možno nič nehovorí, veríme, že nie 0 a 9 je. Krúti sa ti hlava! Tak, zaslúžený potlesk. Nájdete ho určite aj o fanpage na Facebooku a 7. januára môžete poslať na meniny niečo pekné. Je to môj menovec, je kedy na meniny. Takže a ty, bola to paráda. Takže priatelia,